na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osveduje nebesa Božia. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče svatá všetkého, sláviek svoj pokoj našich diel a prída milosrdie na pomoc, aby sme boli uchránení pred hriekom a pred každým nepokojom. I očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Meno Tvoje